Ahojte, moji priatelia, a vítajte na mieste, kde potešenie je cenené. Relaxácia nie je to, čo si myslíte, že je. Život beží na plné obrátky. Ak ste niekto, kto si každý deň žiada o viac, považujte toto za šťastné miesto. Vítajte na podcaste Tvorba žitia. Som vaša hostiteľka Heather Nichols. Poďme na to. Ahojte všetci, vítajte na Tvorbe života podcaste. Tu je Heather Nichols a ja som tu z krásneho La Manzanilla v Mexiku. A chcela by som sa dnes hrať s vecami okolo tela, fasciami a tento úžasný svet, s ktorým sa ja hrám posledné roky, posledné 10 ročia. A to je hlboký vnor s prácou s našimi tkanivami, s mojimi vlastnými tkanivami, s tkanivami iných ľudí a špeciálne s fasciami. Fascie je tak úžasná vec. Je to časť tela, je to tenká membrána, ktorá pokrýva všetko, naše kosti, nervy, orgány, svaly a poskytuje neuveriteľný pocit spojenia v našom tele a drží našu kostru, fascie, spojivové tkaniva a svaly. Bez nich by bola naše kosti len kôpka. A dovoluje častiam tela, aby mali integráciu a pritom aj spojenie a aby spolupracovali. Fascie to je súvislý list, ktorý nemá začiatok a nemá koniec a môže byť veľmi silná a ako oceľ a môže byť aj veľmi viskozná a ako želé. A čo by sme chceli, aby bola skôr ako želé. A zaujímavé je, že keď máme fascie, ktoré sú viacej viskozné a také gelovité, sú veľmi silné. Je to tak úžasné tkanivo a ono vlastne aj tie fascie držia toľko veľa vedomia v našich telách, ako sa môžeme spojiť s planétou. Je to až mystické a magická časť nášho tela a ja zbožňujem sa s týmto hrať a to je kurz, ktorý som začala robiť, ktorý sa volá Fascia Lab. Veľa ľudí sa ma pýta ohľadom Fascia Labu a tu by som sa chcela viacej vnoriť v tomto podcaste do toho, lebo jedna vec, na ktorej ja som pracovala, aby som čo sa týka tiel z rôznych vecí, za Access Consciousness, predtým som bola psychoterapeut, venovala som sa pohybu, bola som učiteľkou tanca, tancovala som celý život a nedávno som našla pohyb Bowspringu. Je to taký posturálny systém pohybu, ktorý pracuje veľa s fasciami a čo dovoluje úplne pretvoriť naše tela a privádza ich do takej otvorenosti, integrity a sily a uvoľnenia a Bowspring je tak úžasný. Bolo to veľmi úžasný prídavok pre moje telo a môj život a ja som toľko veľa zmenila s mojím telom. Ja som mala niečo také ako také fascie na pravej strane môjho tela, nejaký zhluk asi odtedy, ako som sa narodila a pretože komplexita tohto celého, lebo všetko je pospájané, mala som bolesť v mojej bedre, v členku, moje koleno nebolo v poriadku a tá vec, ako medicína rozumie telám, ona ide a niečo reže v telách, ale teda ja som mala nejaké operácie, keď som v mojich asi 20 rokoch, bohužiaľ, lebo keby som vedela, čo sa dá
zmeniť s našimi rukami a s našimi vlastnými svalmi a s pohybom, tak by som robila toto. Ale krása je, že ja som bola schopná toto uvoľniť. Trvalo to nejaký čas, ale štúdiom môjho tela a bowspringu a tým, že som pracovala sama so svojimi fasciami, vedela som vlastne výjsť potom z bolesti a stalo sa moje telo silnejšie a bolo tak úžasné, čo sa vytvorilo. A veľa z tohto ja potom prinášam do fascialabu. Tam, kam môžeme ísť, čo všetko je možné s našimi telami, je priamo sa spojiť. Je to vlastne priame spojenie s našimi tkanivami. Cez fascie vy sa môžete naučiť veľa o vašom tele, o tom, ako je organizované vaše telo, čo spôsobuje určité bolesti, ako sa pohybovať iným spôsobom, ako reorganizovať vaše telo, aby ste mali iné držanie tela a môžete z toho dostať tak veľa, keď ste ochotní sa pohnúť iným smerom, dotknúť sa vášho tela, čo sa stane, keď sa dotknem tu, alebo to, čo bude, keď sa budem pohybovať týmto spôsobom, alebo týmto, alebo keď budem dýchať takto. Fascialab, čo robím ich online alebo naživo. Je to jednodňový kurz, ktorý teraz bude v Manchestri, v Anglicku a rovnako aj v Prahe v apríli a v máji 2025. A veľa sa toho ešte deje všade po svete a je to šanca sa naučiť niečo nové o vašom tele, o tom, ako je organizované a ako fascie sú kľúčom, aby sa zmenili toľko veľa vecí, čo ste ochotní zmeniť a vytvoriť vaše telo ako silnejšie. A možno aj keď nemáte bolesť alebo nejakú neorganizáciu vo vašom tele, lebo väčšina ľudí má určitý spôsob neorganizácie v tele, vy môžete si vytvoriť takú silu a uvoľnenie zároveň. Ja napríklad som si vytvorila takú silu vo svojom brúšku, čo som nebola schopná si vytvoriť cez jogu a iné cvičenia. Keď som mala deti, tak som akoby stratila niečo a cez bowstring som nebola schopná nájsť naspäť tú silu, ktorá som vedela, že je tu možná. Ja som to našla cez bowspring a práve týmto fascialabom skúmaním my sa priamo začneme učiť a spojíme sa s našimi tkanivami a fasciami a vy sa vlastne stanete taký pracovník stylu bodyworker pre svoje vlastné telo. A je toľko toho veľa, čo môžete zmeniť s vašimi rukami, s vašim telom, keď pochopíte, čo môžete robiť a ako pracovať. Je tam veľa učenia, ako pracovať s tkanivami. Tkanivá sa rady pohybujú určitým smerom a je tu určitý spôsob, ako sa môžu začať pohybovať harmonicky. Napríklad môžeme použiť chodidlo, keď chcete mať pevnejší zadok, musíte pracovať na vašom chodidle. Možno chodidlo spôsobuje bolesť v bedre, možno palec na nohe spôsobuje bolesť na kolene alebo v bedre a pracovať sa naučíte s vašimi svalmi vo všetkými smermi podľa toho, akým smerom budú sa pohybovať. Zrazu vaše telo bude, áno, a potom začnete pracovať spolu naozaj v úplne iným spôsobom a v bowspringu, čo robíme, my vlastne predstavíme si kostru tak, aby sme mali otvorenú takú vlnité držanie tela cez tento bowspringové praktiky alebo väčšina tiel je viacej v takej rovine, taká zarovnaná.
a zrazu začnete pretvárať krivky vášho tela cez cez pohyb a my vlastne dokážeme mať kosti tam, kde potrebujeme ich mať a naučíme sa, ako sa spojiť a expandovať svaly a tkaniva tak, že zmenia textúru fascií a zmenia tam, kde vaše kosti sedia akoby jedna pri druhej a vy sa začnete učiť, ako môžete pohybovať vaše kosti cez váš pohyb, aby bolo telo veselšie, radosnejšie. Veľakrát tie kosti nesedia na správnom mieste a svaly sa akoby oddelujú od tela a my donesieme naspäť ten sval do tej krásnej intimity svalu s kosťou a my sa môžeme naučiť a ešte viacej mať túto silu, ako pohybovať tými kostiami, kde potrebujeme, aby sme mali ešte väčšiu harmóniu s celým telom. A čo sa stane po čase cez prácu so svojimi fasciami a pohybom cez bowspring, naše telo si to začne pamätať a bude si samé reorganizovať tieto nové držanie tela, túto novú realitu. Napríklad moje ramena, odkedy robím bowspring, oni sedia vyššie a sú viacej od seba a ležia na mojej na mojom hrudnom koši. A teraz naozaj sú úplne oddychujú vyššie a sú viacej od seba. A to je zaujímavé, pretože my keď dávame plecia vyššie, tak nám stále hovorili, aby sme ich dali nižšie a naše plecia a lopatky môžu vlastne plávať na našom hrudnom koši. A keď môžu naše rebra plávať a môžeme viacej, naše brucho je pevnejšie. Je toľko veľa vecí, ktoré sú všetky pospájané a to je nádherná vec, ako tela sa naozaj začnú byť a organizovať sa sami vo veľmi holistickej v tom postoji, kde ste akoby idete proti gravitácii cez bowspring. Celý bowspring je akoby taký protigravitačný spôsob bytia, keď vy nemáte ten pocit, že sa musíte držať. A čo sa deje, tak to je vec, ktorá sa volá tensegrita. Všetky svaly a kostičky si vytvoria svaly si vytvoria taký priestor, že potom držia kosti. Niekto môže mať kosť na kosti, napríklad na lakťoch alebo na kolenách, že sa opiera kosť o kosť a to je zmeniteľné. Vy si môžete vytvoriť tkanivo okolo kosti, aby mali viacej priestoru tie kosti od seba. A čo medicína vie, tak je to vlastne že je to operácii, ale čo vy môžete urobiť v bowspringovom pohybe, v tejto praktike, vy môžete pracovať sami na vašich fasciách s rukami a máte ešte ďalšie nástroje, potom dostanete, vy môžete zmeniť textúru a máte tú silu a všetko sa stane organizované s priestorom, s pocitom otvorenosti, v hlbokej sily a možnosti hýbať sa a odpovedať. Je to také zvieracie, je to vy zrazu, vy viacej cítite vaše telo v priestore a ako sa vy ukážeme vo svete je úžasné, pretože vaše telo je šťastné, vaše telo je zdrojom, vaše telo je živé a
a není zrazu ťahané dole gravitáciou, nekolabuje, nedáva sa donútra viacej do seba. Vy sa otvárate zvnútra von a hore a dozadu a vy sa ukazujete takto svetu úplne takto odlišným spôsobom. A čo ja zbožňujem tak veľa, na preskúmavaní tela, ako keď naše telo sú živé a vibrujúce a naše vnútorné tela a vec, ako máme to s telom, je to nádherný pocit harmonie, ktorý môžeme vytvárať viac a viac každý deň, ako sa ukazujeme vo svete, ako tvoríme z podnikanie, ako sme s inými ľuďmi. Zrazu je život oveľa radosnejší a je ďalší kurz, ktorý robím a veľakrát ho robím v spojení s Fascialabom a robím jeden v apríli v Manchesteri, nepamätám si presne dátum, ale je to nejako 20. apríla ten víkend a to je, volá sa to mať svoj vlastný chrbát, držať si svoj chrbát. Je to skúmanie, že keď máte tú silu, keď máte túto uvoľnenosť a vaše oči zrazu sú iné, vaša tvár sa inak spája, váš chrbát je viacej spojený a my veľakrát sme zahladení do tých rôznych prístrojov a my sme takí zhrbení a donútra stiahnutí a my veľakrát ani nevieme, čo sa deje za našim chrbtom. A toto bytie s vašim telom a hýbať sa takto, ono zrazu dovolí cítiť chrbát, zadnú časť chrbta, vašu zadnú stranu chrbtice, rebra a váš zadok sa stáva pevnejší a keď vy zrazu sa viacej uvoľníte a ako keby si sadnete dozadu a takto sa pohýňate dopredu, lebo my poznáme tento pohyb, že robíme to takto a takto dopredu a vy ste zrazu uvoľnení do plnosti vášho tela a plnosti seba, že vaša bytosť má vedomie samo o sebe a vaše telo má svoje uvedomenie a to je príbeh na inokedy. A to, ako sa pohybujete vo svete, to je oveľa posilnenejšie, je tam veľa ľahkosti, je tam ľahkosť a vedomie a vy ste si istejší a ja som tu a celý ja som tu a ja si sám držím chrbát a toto všetko sa prekladá potom aj, že my sme zrazu v našom tele úplne iným spôsobom. Je tam veľa viacej harmonie, všetko je spolu, všetko spolupracuje a potom vy sa nemusíte zapotievať s tým, že by kolabovalo vaše telo alebo limitáciami alebo bolesťou. Vy sa nemusíte riešiť takéto veci, pretože vy sa úplne inak, toto sa všetko ukazuje vo vašom tele, čo tvoríte, ako ste, ako vo svojich vzťahoch, ako zamestnanec, ako zamestnávateľ, ako podnikateľ, ako rodič, ako milenec, ako partner a vy máte váš vlastný chrbát, vy si držíte váš chrbát, vy ste spojení so svojím telom, vy máte intimitu so sebou, s vašim telom a poznáte tých ľudí, ktorí prichádzajú, sú vo svete, že sa neskrývajú, že sa nesťahujú, že nie sú kolabovaní, že nie sú stiahnutí do seba. Ich telo nie je stiahnuté. Oni sú len naživé, oni sú tu, oni sú živí, oni sú prítomní so sebou, oni sú prítomní s vami, oni sú prítomní, čo tvoria a s čím sa spájajú a to je naozaj iné. A to je vec, ako byť, je to taká posilnený spôsob bytia, ako byť vo svojom živote, ako sa hýbať vo svete a v živote vaše podnikanie sa zmení, vaše finančné toky sa zmenia, vaše vzťahy sa zmenia, všetko sa zmení, pretože vy máte seba, vy máte svoj vlastný chrbát, vy si držíte chrbát, vy a vaše
telo je s vami, vy ste s vašim telom, vy ste zrazu zdrojom aj vaše telo a každý moment, ktorý ste vo svete. Toľko veľa ľudí ani nevie, že majú telo. Oni nevidia telo ako zdroj, keď začnete byť s telom týmto spôsobom a začnete sa hýbať, naučite sa hýbať s telom inak a organizovať telo inak. A keď si dávate aj čas, aby ste sa dotýkali svojho tela, aby ste sa naučili, ako preskladať vaše fascie. Vy môžete premeniť tie fascie cez dotyk a vaše kosti môžu sa uvoľniť svaly a telo sa môže pohybovať iným spôsobom a toto všetko sa ukáže v tom, ako ste v živote. A toto je pre mňa fascinované, toto somatické spojenie, toto bytie vo svete, že ste vtelení, máte intimitu so sebou, s vašim telom a spojenie s našimi tkanivami a čo sa deje, keď sa hýbem, napríklad aj tu, to je vtipné, pretože ja musím robiť to video, že stojím a to bolo, alebo som sedela a bolo to príliš tmavé, keď som sedela a som taká rada, pretože celé telo tomu prispieva. To ja cítim moje chodidlá, moje klenby, tie malé kosti, ako sa to spája s mojimi kolenami a s bedrami a moje zadok je pevnejší a stáva sa pevnejší stále viac. Moje rebra sú uvoľnené a ja som v spojení s celým telom a to všetko prispieva tomu, čo hovorím a prispieva to tomu, čo tu prenášam a tieto kursy a ľudia, ktorí potom ich prejdú, majú oveľa lepšie spojenie so svojím telom uzdraviť a uvoľniť a posilniť svoje telo do tejto krásnej, vlnitej formy cez pohyb a cez váš dotyk a dovolia si byť takto so sebou a so svojím telom a byť vedieť, že sú zdrojom ich telo a sa ukážete ukážete sa viac vy a vaša bytosť a vy ste tu a vy ste šťastní a vy viete všetci, že keď ste v bolesti, tak je ťažké fungovať, je ťažké fungovať s bolesťou a toľko veľa ľudí je v bolesti a ja som nikdy nevidela niečo také. Tieto nástroje a praktiky a spojení s Access Consciousness, versmami a telesnými procesmi, čo sú energetické procesy, ktoré spúšťame alebo niekto spúšťa na vašom tele a táto kombinácia je tak krásna, pretože to skutočne je to, čo ja som bola schopná vytvoriť s mojim telom, to úplne ma unieslo moje telo. Ja mám 54 a moje telo sa stáva lepšie, úžasnejšie práve z týchto vecí, o ktorých teraz práve hovorí. A ja som tak vďačná za toto. Ja sa cítim tak posilnená, že poznám moje telo, že viem o mojom tele, že z neho prijímam, že mu nechám, aby ma podporilo vo všetkom, čo robím a čo tvorím a potvorujem moje podnikanie a vzťahy a som tak vďačná za to. Moje telo je zdrojom a my sme veľakrát, áno, toto je len telo, ale čo keď vaše telo je tak úžasný dar a taký veľký zdroj a pracovať s vašim telom, tkanivami, svalmi a to, ako vy sa hýbete, že to môže byť tak veľký, že tam zrazu máte živosť a to je vaše životné právo od narodenia. A
Chcem, aby ľudia cítili to spojenie s telom a vedeli, ako sa ukázať svetu a Fascia Lab a mať držať si telo Varsy a trojdenný kurz o telách, telesných procesov. To je tak krásna vec, ako byť s telami úplne iným spôsobom. Do stupňa až môžete mať takú hĺbku života, ktorá ešte ide ďalej a ďalej, miesto toho, aby ste boli starí a môžete byť radšej viacej pružní a naživé a môže to byť lepšie každý deň. To naozaj je možné. Prídite a hrajte sa a kedykoľvek si toto vypočujete, uvidíte, ak tam máme rozpis a nájdete to na heathernichols.com event a kedykoľvek tam budú kurzy naživo alebo online. Ďakujem vám všetko, užívajte si váš deň. Ďakujem, že ste sa pripojili na podcast Tvorba žitia. Keď tento rozhovor bol pre vás inšpirujúci, zdieľajte s láskou. Ak máte záujem o osobné sedenia alebo moje kurzy, poďte na heathernichols.com. Majte krásny deň a pamätajte, svet tu sa darí, keď sa darí vám.